Mesto Žarnec Hronom oznamuje, že ešte do 31. mája sa budú doručovať rozhodnutia na miestne dane, ako je dan z nehnuteľnosti, dan za psa, dan za predajné automaty a dan za nevýherné hracie prístroje a tiež oznámenia poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na rok 2021. Rozhodnutia a oznámenia budú doručovať občanom do vlastných rúk zamestnanci mesta. Radnica prosí daňovníkov, aby miestne dane a poplatok uhrádzali priamo na bankový účet, ktorý je uvedený v rozhodnutí a oznámení. Použite správny variabilný symbol a špecifický symbol, ktoré budú tiež uvedené v rozhodnutí a oznámení. Pri platení miestnych daní a poplatkov do pokladnice mesta je potrebné preukázať sa rozhodnutím alebo oznámením. Tým, že nebudete platiť v hotovosti v pokladnici mesta, ale využijete elektronickú platbu, znižujete riziko možnej nákazy v období pandémie. Pohronské osvetové stredisko organizuje 4 turnusy výnimočnej letnej školičky. V remeselnej školičke, ktorá bude od 12. do 16. júla, budú deti tvoriť z hliny, točiť na hrnčiarskom kruhu, zdobiť technikou vyškrabávania a farbiť hlinkou. Budú sa venovať aj tkaniu na krosnách a paličkovaniu. Letná spevavá školička bude od 19. do 23. júla. Nie je to škola, ale je to zábava, bude sa hrať divadlo, spievať a skladať texty. Folklórna školička bude od 26. do 30. júla, kde sa budú spoznávať ľudové zvyky, tradície, učiť sa spievať ľudové piesne, nacvičovať ľudový tanec či spoznávať tradičné ľudové hudobné nástroje a kroje. Výtvarná školička je naplánovaná na 16. až 20. augusta. Okrem kresby a malby budú deti používať rôzne kombinované techniky a rôzne výtvarné pomôcky. Presnejšie informácie nájdete na webe Žiarskej osvety. Nemocnica Svet zdravia Žiar nad Hronom opätovne spúšťa predporodnú prípravu. Kurs trvá 5 týždňov a konať sa bude každý útorok o 13.30 v zasadacej miestnosti na 5. poschodí budovy polikliniky na Sládkovičovej 11. Na budúce mamičky čakajú v rámci predpôrodnej prípravy interaktívne prednášky a rozhovory s lekármi i pôrodnou asistentkou na rôzne témy. Rozprávať sa napríklad budú o správnej životospráve v tehotenstve, starostlivosti o telo počas tohto obdobia i o liekoch, ktoré tehotná žena môže užívať. Viac sa budúce mamičky dozvedia aj o tom, ako sa pripraviť do pôrodnice, ako si vytvoriť individuálny pôrodný plán, či ako samotný pôrod prebieha. Nacvičia si úľavové polohy i dýchanie, ktoré im počas pôrodu pomôžu a dozvedia sa tiež, ako sa o novorodenca starať, ako dojčiť, robiť masáž či prebaľovať. Keďže je počet miest obmedzený, záujemkyne sa musia vopred zaregistrovať cez web nemocnice.